cirkevnej základnej školy 1. stupňa z Ranova nad Topľou. Tento rok sme privítali našich prváčikov. Privítala ich magisterka Zuzana Hrubovská. Viac v našom príspevku. Ja vás budem brať, pôjdete na chvíľku. Zulienka, nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš a... V októbri tohto školského roku sme s batohom cestovali cez hory. V škole prírode sme boli v Donovaloch. Októbra sme mali projektové vyučovanie ku Dňu zdravej výživy. Decembra k nám prišiel Svätý Mikuláš a rozdal nám sladkosti. A čo nás čaká, Majka, ešte v decembri? 20. a 21. decembra sa uskutoční druhý vianočný misijný jarmok, na ktorom môžete prispieť svojimi financiami na pápežské misie. Na druhé stretnutie s vami sa teší Mária Hrubovská a Natália Tuňáková.